Čau ľudia, moje meno je Veronika a ako prvé video som si pre vás pripravila haul zo Švajčiarska. Mama tam robí spievačku a vlastne nie je to taká dovolenka, ako by som chcela. V konci môjho videa zistíte, čo sa bude objavovať na tomto kanáli. A v Švajčiarsku sme boli mesiac. Prvé vám ukážem toto telové mlieko, ktoré sa volá The Raspberry Kiss a má 60 ml. Druhé som si kúpila odlakovač Oversa a 200 ml. Som s ním strašne spokojná, strašne dobre odlakuje. Ako tretie som si kúpila Niveu, je to krém na tvár a má to 30 ml. Je to obyčajný krém na tvár. Ako štvrtú vec som si kúpila túto voňavku Tezenis. A mám tam už inú voňavku, lebo henta sa minula, takže... A dá sa kúpiť na internete www.tzenis.com. Takže ďalšie je tu Taft, strašne mi vyhovuje a má to 75 ml. A ďalšiu tu mám voňavku Charlie Red, strácala som o to ten vrchnák. Ako ďalšiu vec som si kúpila maskaru, špirálu od Essence. Takže ďalšiu vec som si kúpila make-up, on je taký malinký, ale tak strašne sa mi páčil od Essence a mne vyhovuje na moju tvár. Ako ďalšiu vec som si kúpila puder od Essence. A ďalšiu vec som si kúpila tenisky Converse červené. Ďalšiu vec som si kúpila tieto tenisky z Telivailu, je to značka Tráva, teda na tom. A sú trošku špinavé, takže, lebo ich často nosím. A ďalšiu vec som si kúpila penovú húbku na korektor. Hashtag Onogvak a je úplne super, vyhovuje mi. Nedrží. Až dosť pevne drží. To tričko síce vypadá trošku divne, ale keď ju obložíte, tak je strašne pekné. A poslednú vec, čo som si kúpila, je tu overall. A na tom je 22 Brooklyn. Na tomto kanáli môžete nájsť tagy, beauty, vlogy a rôzne keciny. A dúfam, že sa vám toto video páčilo a čauviny!